telefónu môže zmeniť na nekonečnú telenovelu. Všetko také typicky slovenské. Keď môžeš niekomu uškodiť, prečo to neurobiť? Ne? Bohužiaľ je to tak. No, niekde ide o mobilný telefón a niekde dokonca o život. Tak áno. Ak sa vám chce niekto zbaviť, samozrejme, my máme tu milión spôsobov, no ale po televíznych novinách, respektíve po Reflexe, nasleduje burlivé víno, respektíve chlapi neplačú, a potom už televízne noviny aj so Zlatkou. Dovidenia.